Novým riaditeľom RTVS bude Ľuboš Machaj. V druhom kole vyhral nad súčasným riaditeľom RTVS Jaroslavom Rezníkom. Pred voľbou ešte rokoval so stranou Smerodina o podpore. Hovorí, že BBC z telerozhlasu nedokáže spraviť a aj cesta k úrovni Českej televízie a rozhlasu bude dlhá. Ľuboš Machaj už sedí v štúdiu. Sme, vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Poďme najprv k tej samotnej voľbe. Vy ste postúpili vlastne do druhého kola s Jaroslavom Rezníkom a pred ním ste vraj boli teda hodinu a pol na klube Smerodina. Čo sa tam dialo? Tak viete, samozrejme, je logické, že keďže ide o voľbu v parlamente, tak chceli si poslanci niektoré veci vydiskutovať, boli zvedaví. Nie všetci sledovali vypočutie, takže debatovali sme o veciach, ktoré zaujímali ich, ktoré zaujímali aj mňa. Týkalo sa to samozrejme dodržiavanie istých vzájomných, by som povedal, území, ktoré sú vždy medzi tou politikou a medzi tým verejnoprávnym priestorom. Samozrejme, vždy je nejaká chuť tie územia prekračovať, ale ja som vždy hovoril som aj tam, že viete, nežijeme v ideálnom svete, vieme, ako sa to vyvíja a všetko ukáže realita. Ale aj tam som povedal, že žiadne také, že by sa určovali témy, alebo nie, tak teraz bolo, že by sa určovali politici, ktorí budú obsadzovaní do tých politických tém, alebo nejaké témy, ktoré sú alebo nie sú politikom príjemné, také by nemalo nastať. Poslanci Smerodina majú inak niekedy trošku bizarné predstavy o tom, ako by mali fungovať verejnoprávne médiá. Hovorím z vlastnej skúsenosti. Zároveň niektorí potom hlasovaní hovorili, že na tom stretnutí ste sa rozprávali aj o tom, že koho si oni predstavujú a nepredstavujú priamo v spravodajstve. To sa stalo? Nie, tak toto nepadlo. Tam sa hovorilo o tom, že koho ja by som ako si vedel predstaviť, koho by som oslovil, ale priamo takéto veci neboli, že by oni zo svojho postu alebo zo svojej pozície by určovali alebo chceli by určiť, že kto by mal byť spravodajstvo. To nie, tak toto určite nie. Konkrétne niektorí hovorili o ľuďoch, ktorých teda nechcú vidieť napríklad o 5 minút 12. Takže toto sa nestalo? Nie, nehovorili sme to takýmto spôsobom. Nie. Hovorilo sa o tom, že aká je moja predstava, ako by malo vyzerať aj o 5 minút 12, ale takéto veci, že by z ich strany boli nejaké podmienky, to nebolo. A ani by som také neprijal. No, to dúfam. Tak. Politici vždy chcú vstupovať do spravodajstva, v rozhlase aj v televízii. RTVS je teraz v náročnej situácii, pretože nemá peniaze. Tak ako sa dá zabezpečiť nezávislosť za takýchto podmienok? Pretože keď vám na budúce zavolá minister financií, už ako riaditeľovi RTVS, tak nemáte asi veľmi silné karty, pretože s ním budete musieť rokovať o peniazoch, ktoré RTVS bytostne potrebuje. Určite tam tieto rokovania musia prebehnúť, ale ja môžem povedať, že som s pánom Matovičom takisto hovoril o niektorých veciach, sme si vydiskutovali a tá diskusia bola korektná. Veľmi dobre rozumie tomu, že aby sa nejaká zmena v RTVS urobila, to znamená zmena aj v tých oblastiach, o ktorých som hovoril, ja, to znamená spravodajstvo online, tak tam bude musieť prísť aj doplnenie personálneho stavu, technického vybavenia a to nutne potrebuje financie. Vieme o tom, že momentálne, ja neviem, nevidím dovnútra do ekonomiky, no ja prídem 2. augusta, ale dohodol som sa s pánom riaditeľom súčasným, že ešte predtým si sadneme a pozrieme si na tie veci, ktoré súvisia s financovaním a že nastavíme nejaký mechanizmus, aby to prevzatie moci bolo čo najjednoduchšie. A obom sme to tak vyjadrili, ide o to, ide o inštitúciu, takže myslím si, že tú stredu by to mohlo byť celkom zaujímavé, otvorené a prospešné. Tak to by sa možno dalo rozporovať, či Jaroslavovi Rezníkovi išlo o tú inštitúciu, ale to už nechám na iný rozhovor. Áno, to je. Jara Rezníka poznám teda mnoho rokov. Každý vieme o svojich nejakých limitoch a o svojich veciach, ktoré sú problémovejšie, ktoré sú menej problémové, ale ja si myslím, že on predsa len je ako, čo sa týka toho rozhlasu, určite bol človek, ktorému o to rádio išlo. A tie posledné kroky to už potom nehodnotím ja. SAS chce zrušiť koncesie. Hovoria o tom vlastne od začiatku, čo sú vo vláde. Chceli by to naviazať na percento z HDP. To by nebolo už úplné zarezanie verejnoprávnych inštitúcií, pretože predstavujem si, že ktorýkoľvek politik by prišiel po nich, tak jednoduchým zákonom, jednoduchou väčšinou v parlamente by to mohol škrtnúť. Určite by to muselo byť. Táto téma je otvorená už niekoľko, no 10 ročí, ale niekoľko rokov. Keď sa v roku 2010 začalo uvažovať o tom, že vznikne RTVS, tak my sme s pánom Krajcerom, ktorí mali veľmi dlhé diskusie práve o tomto, že ako bude zabezpečené financovanie. On prišiel s tým, že teda napojiť na štátny rozpočet. Je pravda, že niektoré verejnoprávne, lebo tých
spôsobov financovania v Európe cez IBU je viacero. Ale tie najlepšie majú koncesie. Tie najlepšie majú koncesie a ja som tiež zástanca koncesií. Myslím si, že koncesie sú najdemokratickejším a takým najväčším, lebo ten koncesionár do istej miery, ako keby bol akcionár. No, neraz sa to bude takto povedať, ale je proste ten človek, ktorý dáva peniaze a mala by tam byť nejaká vzájomná väzba. Samozrejme, ja si myslím, že práve to je aj záväzok voči RTVS, aby sa snažilo dosiahnuť, aby ten koncesionár nehovoril, že prečo to platím, ale chcem to platiť. To je opäť ideálny stav, ale mala by to tak byť. Vtedy sa hovorilo o tom, že napojí to na štátny rozpočet. Určite nie cez nadpolovičnú väčšinu. Ústavná väčšina. A 100% garantovanie aj nejakých záruk, že by k takému nedošlo, i keď akože ťažko sa to dá predpokladať. Ale myslím si, že z ústavnú väčšinu by sa to dalo zabezpečiť. A pochopiteľne, je to otvorená diskusia. Ako, pokiaľ sa... Vy ste to nedávno mali, pani, ktoré som počúval podcast, ktorá bola z Brna, myslím, a tá hovorila práve o týchto veciach. Vypočul som si to. Aj na Orbánikova. Áno. A som si hovoril, že tá sa v tom vyzná a že bože môj, do čoho to ja idem. Takže bolo to také celkom zaujímavé. Ale ona o tomto presne hovorila o týchto veciach, ako je financovanie. Aj. Pokiaľ sa nezabezpečuje financovanie a nezávislosť, ktorá má niekoľko stupňov, to znamená práve od tej voľby cez zabezpečenie rady RTVS, ako bude fungovať, ako bude volená, či bude voľba riaditeľa len cez radu, viete o tom, že BBC... To sa ale najbližšie 2 roky nezmení teraz. To už táto vláda prosto neurobi, nemá na tom zhodu. Koncesie ostanú. No, ostane trojzložkové financovanie, koncesie, zmluva so štátom a reklama sponzoring. Určite. Otázka je taká, v akej výške, akými garanciami. Rozumejú vôbec politici tomu, že RTVS tu nie je pre nich, ale že má poskytovať nejaký typ verejnej služby ľuďom, kultivovať to prostredie, robiť pôvodnú tvorbu, ktorá potom kultivuje ďalšiu tvorbu a o tom by sme mohli rozprávať. Lebo ono to totižto zasa teraz vyzeralo tak, že ako takí zemepáni tam rozhodovali vlastne o tej voľbe, že kto sa im páči, nepáči, kto je konzervatívec, liberál, ako keby na tom vôbec záležalo. Tak rozumejú pri všetkej úcte vôbec tomu, že to nepatrí im, ale že to patrí koncesionárovi? Ja som mal, na moje prekvapenie, nebol som dlho s politikmi, bol som s politikmi pred tými 12-14 rokmi, teraz dlhšie nie. Je pravda, že tá situácia politická je taká tvrdšia, ako bola predtým. Predtým bola predsa len... Bolo to také jasnejšie, všetky tie plusy a mínusy. Teraz to je také komplikovanejšie, to všetko nejako viacej prekrýva. Ale nemal som ten pocit, že by vyslovene sa takýmto spôsobom tvárili a takéto niečo presadzovali. Pochopiteľne, politik má záujem. Je to prirodzené, lebo chce ovplyvňovať verejnosť, tak má záujem, aby nejakým spôsobom cez médiá verejnosť ovplyvňoval. Ale ja si myslím, že je na nás, aby tú chuť až takú veľkú nemali. A pochopiteľne, ja som v projekte mal presne to, aby sa verejnoprávne médiá vrátili tam, kde sa majú vrátiť. A mám pocit, že na to celkom rozumeli. A musím podotknúť, že už len to, čo sa podarilo výboru pre médiá a kultúru pánovi Čekovskému, že teda vytvoril ten výbor, teda ten od tých odborníkov, ktorí nemali rozhodujúce právomoci, ale ja som presvedčený o tom, že mali odporúčanie, ale aj to, že sa stalo toto, že Tibor Buza a ja sme boli ohodnotili nejakým spôsobom, tak to ovplyvnilo aj celú tú voľbu. Poďme aj na spravodajstvo, možno aj na niektoré mená, to mne osobne teda leží na srdci najviac. V správach napríklad pracuje Radovan Kondrlík, ktorý pracoval predtým v konšpiračnom médiu Extra Plus a robil teda taký legendárny nekritický rozhovor s Milošom Jakešom. Potom tam mala historika Milana S. Ďuricu, ktorý je známy obhajca Jozefa Tisa a ľudáckeho režimu, opäť nekriticky. A po nástupe do spravodajstva RTVS mal reportáž o prejave prezidentky Čaputovej, kde použil a oslovil akože nezávislého politológa Romana Michelka, ktorý vlastne kandidoval za vlast Štefana Harabina, ktorý je vlastne hviezda dezinfoscény Zemavek, Slobodný vysielač. Dá sa s takýmito ľuďmi v týme budovať kredibilné spravodajstvo? Ja myslím, že to bude jeden z prvých vecí, ktoré sa týkajú, nazval som to na jednej strane ekonomický audit a potom ten personálny audit. A ten personálny bude presne o tom, že ako, lebo tí spravodajcovia musia mať, aj to je nezávislo, že musia mať pocit, že ich to médium dokáže obhájiť. V takomto prípade, keď sa tam dostávajú veci, ktoré nie sú úplne kredibilné, to je asi problém. Súvisí to aj, povedzme, s tou témou okolo zmluv, o ktorej by ste o tom tiež hovorili, že sú zmluvy, ktoré sú terminované v spravodajstve. Tiež to nie
je asi pocit pre tých ľudí nejakého bezpečia. Každý mesiac sa vlastne obnovujú, aby rozumela divák. Áno, je to nekomfortné, ale ja by som nechcel úplne veci riešiť, lebo pokiaľ 2. augusta, kedy by som mal prebrať tú pozíciu, tak by som chcel, aby sa začal už s tým, že príde nejaký management, ktorý by mal začať budovať už ten celý strom. A spravodajstvo je naozaj také, že ten strom bude veľmi dôležitý. Ale kým nemám tie dohody s tými ľuďmi urobené definitívne, tak by som to nerad ešte úplne otváral. Ale určite toto bude jedna z dôležitých tém, aby to spravodajstvo malo pocit toho, že sa môže oprieť o tú inštitúciu a aby tam nebolo veľa takýchto sporných vecí alebo tém, ktoré sa tam občas dostávali. Teda. Alebo osôb. Jaroslav Razník pred niekoľkými týždňami, tesne pred svojim odchodom vlastne, ešte nevedel, že odíde, ale teda urobil zásah do spravodajstva tým, že opäť posadil tých dvoch moderátorov za stôl a vrátil sa tak k takému modelu spred 15 rokov. To sa vám pozdáva? A vám? Mne nie. No. Ja si myslím, že to bol taký formálny krok, že ono to spravodajstvo je problém pre mňa preto, lebo nechcem stále, už som taký ako verklík, že Česká televízia a tam ma tiež teda ako využíva aj dvoch moderátorov, ale tam to má úplne inú pozíciu a sú v inom interpersonálnom kontakte a vytvárajú inú emóciu. Toto je pre mňa trošku formálne, nevytvára to nejakú veľkú emóciu smerom k divákom a ja by som radšej využil finančné prostriedky na iné veci, napríklad na to, že by mala byť obsadená pozícia poľského korešpondenta, čo je podľa mňa úplne zásadná chyba, lebo momentálne Poľsko je takou krajinou, kde sa teraz dejú veci, ktoré netýkajú sa len strednej Európy a my tam vlastne nemáme zastúpenie, čo podľa mňa je chybou, takže tie prostriedky by sa mali využiť inak. Čo fetiš skoro každého riaditeľa zmení grafiku a logo? To sa teda našťastie Jaroslavovi Rezníkovi nepodarilo, hoci to plánoval a zostalo to logo, ktoré má naozaj medzinárodné ohodnocovanie. My sme ho vymýšľali, takže akože toto je to naozaj vzniklo. Pekné logo, naozaj medzinárodne ocenené. Áno, dlho sme o tom diskutovali, to logo vznikalo teda niekoľko mesiacov a myslím si, že ono to ide, že to logo robí to, čo je, že je znakom. Že to nie je proste žiadna, ako niekedy sa to snažilo robiť také ideové významy alebo prepojenia. Toto je znak, ktorý je zaujímavý a tá dvojvodka pre mňa je veľmi zaujímavá preto, lebo naznačuje to, že dôležité je to, čo nasleduje. No, my sme o tom naozaj veľa hovorili s kolegami aj s tými, ktorí to tvorili. Takže sa vám páči. Mne sa logo páči. Nebude váš najväčší problém dostať akýchkoľvek kvalitných ľudí do televízie aj rozhlasu? Bol to vždy veľmi neistý priestor. O 2 roky, možno skôr, uvidíme, budú parlamentné voľby. Keď vás môžu vymeniť zákonom, ak by nastúpil niekto ďalší, hoci dúfajme, že sa to nestane, tak by inštitúcie nemali fungovať. Koncesie sa zvyšovať nebudú, ako ste hovorili, tak nebude váš najväčší problém vlastne presvedčiť kvalitných ľudí, aby chceli ísť do tohto neistého prostredia? Áno, bude. Ja som realista, takže toto mi je jasné, že bez toho, aby sa tí ľudia nepresvedčili a aby nepochopili, že je to výzva, ja som opäť hovorím, že trošku idealistický pohľad, ale že je to výzva, ktorá prekračuje tieto limity, ktoré jasne, že sú, tak ak toto nebudeme schopní v tých ľuďoch vzbudiť aj tým, že vytvoríme garanciu takého, by som povedal, väčšieho krytia ich realizácie. A ja by som nepovedal, že financie, že sa koncesie nezvýšia, povedal by som, že uvidíme. No, akože mám pocit, že je to 2 asi roky. Asi je malá šanca, že sa je malá šanca, ale myslím si, že bude cesta, ako by sa to možno cestu zmluvu so štátom podarilo vykompenzovať, lebo zmluva so štátom končí tento rok, začnú sa rokovania, tam je spodná hranica, myslím, ak sa nemýlim, 15 miliónov, možno tá spodná hranica sa zvýši a vykompenzuje vlastne túto vec. Keď je to také škrabanie sa proste za uchom, druhou rukou, no tak ako, bolo by to, by som povedal, čistejšie z tej koncesie, ale politicky v tejto situácii chápem, že to pre tých politikov je trošku taký problém. Jasné, ak sa nemýlim, tak tie peniaze zo zmluvy so štátom nemôžu ísť na spravodajstvo v kapitole. Ale môžu byť použité na iné veci a uvoľniť sa smerom k spravodajstvu. Možno vzniknú nejaké, ja som toto ešte príliš neštudoval, ale viem, že Európska únia chystá nejaké finančné granty na hoaxy a konšpiračné teórie. Možno, že v tomto sa dá nájsť nejaký priestor aj pre verejnoprávne médiá, ale neviem to ešte stále. Mm-hmm. Neviem, ako to bude vyzerať. Vy ste v denníku len povedali, že ste diskutovali s Máriou Hlucháňovou, ktorá teraz robí v Pravde a že by mohla byť šéfkou spravodajstva. Platí to? Áno, diskutoval som s ňou. Je to človek, ktorého poznám 30 rokov od Slobodnej Európy. Poznám ju cez Slovom a verejnosť. Je to novinárka, ktorá má moju dôveru.
Nie je to ešte uzavreté. Rozprávali sme o projekte, rozprávali sme o tom, ako by to spravodajstvo malo vyzerať. Takže áno, ale nie je ešte uzavretá diskusia, či by ona vstúpila dovnútra a bola by naozaj v nejakej manažerskej pozícii. Jaroslava Reznika mnohí kritizovali, že zobral do spravodajstva hovorcov. Pani Hlucháňová bola hovorkyňou Pavla Hrušovského v KDH. Ja bola, myslím, že bola jeho, nebola, myslím, pozície hovorky, nebola, ak sa neviem, jeho asistentko. Neviem toto presne. Áno, je to pravda. Aby ľudia, ktorí prosto vstúpia nejakým spôsobom jednou nohou k politike, sa nevracali späť do spravodajstva? Neviem, či to takto by som to úplne dával, takúto jasnú červenú alebo zelenú kartu. Je to naozaj individuálne. Určite to, čo sa stalo, že pán Reznik zobral vtedy do spravodajstva, myslím, 5 alebo 6 hovorcov, to by sa stávať nemalo. Ale ja som v tomto človek, ktorý nie je úplne radikálny, ale človek konsenzu a je to naozaj individuálne od človeka plusy a mínusy. Keď je tých plusov viacej, tak by to malo fungovať. Po vašom zvolení som zachytila rôzne reakcie. Veľa z nich boli o tom, že ste teda slušný, kredibilný, morálny človek. Ale mali výhradu, že do RTVS neprinesiete nejaké tornádo, nejaký zásadný vietor, že ste obklopení ľuďmi, ktorí robili spravodajstvo práve s vami v 90. rokoch, napríklad v Twiste. O tom by mohla svedčiť teda napríklad aj Mária Hlucháňová, hovorí sa aj o Ane Samelovej, to neviem tiež, či potvrdíte. A komisia sama označila váš projekt za konzervatívny a bez prekvapení. Ja, prečo nie? Ja hovorím, že verejnoprávne médium má byť progresívno-konzervatívne. Ako viete, to je tak. A ja nie, že by som, jak sme to pred chvíľou hovoril, že súhlasil s tým, že deliť spoločnosť na liberálov a konzervatívcov, to určite nie. Ale som presvedčený o tom, že má byť verejnoprávna inštitúcia konzervatívno-progresívna, tak by som to nazval. Áno, je pravdou, že mne sú najbližší tí ľudia, ktorí so mnou robili v Twiste, poznám ich, ale neznamená to, že by som sa obkopoval iba nimi a Anna Samelová. Hovorili sme spolu o tom, že ona učí na škole a má študentov, ktorí sú zaujímaví a myslím si, že určite v septembri by som chcel s ňou hovoriť o tom, aby sme sa s týmito študentami mohli stretnúť a aby sme aj hovorili o tom, že ako majú byť oni vychovávaní, aby sme dokázali už na škole vychovať ľudí, ktorí by dokázali prejsť do médií, nielen do verejnoprávnych, ale do médií, aby tá novinárčina naozaj išla hore na Slovensku. Keď nastupoval Jaroslav Reznik, tak v takomto istom rozhovore som sa ho vlastne v deň, keď ho zvolili, pýtala, že čo večera s Havranom, lebo on bol vtedy považovaný za konzervatívca a veľa sa vtedy rozprávalo, že teda Michal Havran a jeho relácia mnohým leží v žalúdku. Tak vás sa spýtam naopak na konzervatívnu reláciu. Hej. Do kríža Jaroslava Danišku. Má takto vyzerať konzervatívny formát a pritom ja vôbec nespochybňujem vôbec nejakú existenciu konzervatívneho typu diskusnej relácie, dokonca si ju často aj pozriem a niekedy ma to aj zaujíma. Ale teda diskutujú tam takmer výhradne muži. Jaroslav Daniška nevedie reláciu, ale skôr ako keby umlátil každého, kto má iný názor. On je viac účastníkom toho. Nedávno bola relácia práve o rodovej politike, kde bol, som ho aj ľutoval, Gabo Bianchi, voči ktorému boli teda, a teda moderátor sa do istej miery priklonil k názoru tých ďalších respondentov. Bolo to, že 3-1? Určite. Mm-hmm. Áno, bolo to možno 2,5-1. Dobre, ale bolo to naozaj také, že... No toto je samozrejme problém, ktorý vnútri sa hovorí, že na to je silná zostava, že to vyvažuje. Nemyslím si, že by to malo byť robené týmto spôsobom. Mne veľmi vadilo, že keď sa hovorilo o potratoch a o témach, ktoré sú ženské, že tam nebola zastúpená žena. To myslím si, že bol problém. Áno, je tam otáznik, je to otázka dramaturgie, viete, akože je to otázka toho a aj toho, že je to vyrábané v externom prostredí. No, Petr Mnezon? Áno, proste toto sú všetko veci, ktoré, ako som hovoril, bude robený audit a budeme o tom diskutovať o podmienkach aj výroby a o tom, ako má dramaturgicky vyzerať takýto program. Určite na dvojke by mali byť diskusné relácie. Mne tam chýba diskusná relácia, ktorá by mala otvorený koniec, lebo zdá sa mi, že niekedy je to príliš také akože zhustené a snažíme sa veľmi rýchlo tú tému, by som povedal, využiť. Čiže ale... tak ako keby si bol pod lampou, že to niekedy malo aj 3 hodiny, áno, niekedy hodinu a pol? Áno, no ja som bol dramaturgom Lampy, to priznávam, že som teda, keď bol Rybinček, tak ja som bol šéf dramaturg dvojky, tak Lampa bola pod mojou kuratelou, nebolo to jednoduché. Ale takýto typ relácie, ktorý by bol presne, že by človek vedel, to sú tie night show, ktoré sú rôzneho charakteru, ale takáto spoločenská, nemusí to byť politická, ale mala by to byť spoločenská
ktorá by bola cez polnoc kľudne a bolo by to do, s otvoreným kotlom. Kto chce to bude pozerať, kto nie, tak pôjde spať. Videli ste včerajšiu reláciu s Vladimírom Mečiarom a Václavom Klausom? Nie, chcem si ju pozrieť, lebo bol som taký prekvapený, ako zdalo sa mi to, že také zvláštne, že tá situácia hlavne týchto dvoch politikov sa trošku inak vyvíjala, ako to bolo. Nebol to zlý nápad, ale ja som mal pocit, že by to malo byť v kontexte širšieho, teda nejakého spoločenského začlenenia. Viem, že tam bol nejaký konflikt medzi moderátorkou a respondentami, tak to ale nebol ani konflikt toho. Vladimír Mečiar už má taký folklór, že v celom živote, že keď na nejakú otázku nechce odpovedať, tak odíde. Ale ono to skôr prebiehalo tak, že to bolo bez oponentúry blúznenie dvoch ľudí, ktorí vlastne nakreslili históriu svojimi očami bez toho, aby im niekto oponoval. Áno, toto si ja myslím, že toto by malo zabezpečovať verejnoprávne médium, že áno, tak boli účastníkmi toho celého, asi majú aj možnosť a možno aj zaujímavé veci, ktoré by ako bolo dobre nejakým spôsobom dostať na verejnosť, ale malo to byť v širšom kontexte, nie iba diskusia ich dvoch. Inak RTVS má mimoriadne slabý online priestor. Napríklad sa síce hrdí tým, že vyrába najviac podcastov na Slovensku, ale v skutočnosti to vôbec nie sú podcasty. Oni len preklapajú in-out vlastne relácie rozhlasu do online archívu. No, vieme, že to je tak. Stránka RTVS vyzerá inak ešte veľmi podobne ako tá, ktorá bola ešte za pani Zemkovej, len sa to trošku ako keby vizuálne upgradelo. Nemá digitálny archív. Markíza má napríklad Vojo, ľudia si platia Disney+, Netflix. Dá sa toto vôbec ešte dobehnúť, tento handicap? Ťažko. Ale určite treba to urobiť. Ja som v projekte mal dve hlavné témy, lebo dal som si urobiť takú analýzu, ako vyzerá vlastne návštevnosť tými real usermi, ktoré vlastne sa to počíta. To sa dá vlastne každý deň vyhodnotiť. A musím povedať, že bol som z toho v šoku, že čo sa týka informačných webov, tak tam RTVS svieti niekde na nejakom 14. mieste alebo na ktorom. A hlavne, čo ma prekvapilo, že v období, kedy bola vojna, vznikla vojna, predpokladal by som, že tam práve príde príliv tých divákov a budú zvedaví na tie udalosti, tak tam nastal naopak odliv. Asi išli 24-ke české, neviem. Ale je to problém, keď napríklad televízny informačný web je až štvrtý v poradí a teda trojka je o 100% nad ním a o Markíze ani nehovorím. Dá sa to teda dobehnúť? Lebo to bude chcieť veľmi veľa peňazí. Bude to chcieť veľa peňazí a hovorím, že môže mať predstavy ideálne, ale tá realita bude taká, aká je. Dá sa to postupne ovplyvňovať a pevne verím, že bez online, viete, lebo už keď som ja bol na manažerskej pozícii, teda v rozhlase, tak sa diskutovalo o lineárnych médiách a on-demand médiách, teda tých, čo si ľudia budú vyberať a vlastne medzi nimi, ako to bude fungovať. Jedna časť hovorila, že lineárne médiá budú postupne zanikať. Nestalo sa to úplne tak. Ľudia sú trošku možno leniví si vytvárať ten svoj vlastný priestor, ale tá cesta je jednoznačná. Proste spájanie, to vidíme aj tu, že my vlastne robíme vizuál v printe. Takže toto spájanie médií je to na stole a bude to na stole čoraz viacej. Takže bez toho, aby to RTVS neurobila, tak bude strácať ďalších divákov a opäť rokov bude tá otázka, že prečo RTVS opäť na stole. Inak vy ste skôr rozhlasový človek, nemýlim sa, že? Bol som aj v telke, teda na dvojke nejaké, robím pre televíziu, ale áno, viacej som pracoval v rozhlase. Mnohých rozhlase to potešilo, že vás zvolili. Áno. Inak ono to tak často býva v RTVS, že buď sa teší televízia alebo rozhlas, lebo vždy je ten človek v jednom lepší a v jednom horší. Zhodneme sa na tvrdení, že rozhlas funguje lepšie a v tom rozklade je skôr televízia? Do istej miery áno. Ono to vyplýva z toho historického kontextu. Rozhlas vždy bol, tak by som to nazval, aj počas komunistickej éry bol progresívnejší médium. Ja som ho zažil na vlastnej koži, keď bol komunizmus. A napríklad robil som moderátora najsledovanejšej relácie Pozor zákruta, čo vtedy bolo, proste to boli úplne... Môžem to v úvodzovkách povedať. Bolo ako modré z neba, kedysi. Áno, bolo to také, že boli sme také ikony do istej miery, čo som bol z toho taký v šoku, lebo tak na okraj prezradím, že nemal som vodický preukaz a napríklad napriek tomu som robil moderátora zákruty. Preto, lebo som robil životné prostredie. A nikto tomu neveril, ak som hovoril, že nemám vodičak, tak všetci sa smerali, blbosť. No, tak ale je to pravda. No a robil som moderátora, čo bolo živé vysielanie, sledovalo to milión poslucháčov, sa vtedy hovorilo.
a nebol som v strane. Viete, akože toto je presne to svedectvo na mojej vlastnej koži. Môžem povedať, že Vlado Brichta, čo bol šéfom spravodajstva, a Laco Brat, tí povedali, že nie opäť preto, že som to ja, ale že dobre, ty si na svojom mieste a my to obhajíme, že nie si komunista. Snažili sa, ale nestalo sa tak. Dobre, čiže vždy bol progresívnejší rozhlas, takže môžeme sa asi zhodnúť na tom, že v rozklade je skôr televízia. Rozklad by som v problémoch, no rozklad, ako to je už taký, by som povedal, no novinársky titulok, ale je v problémoch väčších televízia. Soňa Somoláni vám po zvolení radí toto. RTVS by mala skutočne plniť aj funkciu osvety a nechápať vyváženosť tak, že povedzme dám odborníka, virológa na jednu stranu stola a na druhú dám nejakého antivaxera. To nie je žiadna vyváženosť, to je podpora šírenia hoaxov a hlúpostí. Máme sa kde učiť, máme sa kde inšpirovať. To povedala Soňa Somoláni. Vy na druhej strane ale hovoríte, že koncesie platia všetci, preto majú mať aj extrémisti zastúpenie v debatách, pretože ich ľudia zvolili do parlamentu. Otázka je, a tiež na to odborníci nemajú jednotnú odpoveď, že či to teda nie je legitimizácia. Ako vlastne teda napríklad diskutovať s pravicovým extrémistom o rozpočte, dokončím otázku. Ano. Ako sa s ním baviť, keď napríklad potom vždy začnú aj v tej debate hovoriť o príživníkoch, parazitoch a takto sa vyjadrujú občanov Slovenskej republiky, ktorí sú inej farby pleti a nedá sa na každé slovíčko toho človeka vlastne v tej diskusii, to je neumoderovateľné v podstate, takáto debata. Ako nájsť ten balanc, aby sme nelegitimizovali vlastne extrémistov a aby RTVS dodržiavala zákonnú povinnosť, že musí pozvať aj extrémistov do debaty. Záleží to samozrejme od výberu tém, od toho, ako moderátor na toto reaguje. Lebo ja by som v takom prípade, keby takéto niečo odznelo, tú diskusiu zastavil. Akože toto je vec, ktorú buď si tá RTVS si tú pozíciu svoju obhají a nebude proste tak, že toto je vyváženosť, aby toto môže povedať, toto povedať nemôže, keď niekto nejakým spôsobom napadne proste ľudí, ktorí by napadaní mať nemali, ale práve naopak mala by im poskytnutá byť nejaká pomoc, tak by som tú reláciu proste odstrihol. My sme robili prázdne kreslo v rozhlase. Je to opäť náročné, lebo politici si zvykli na trošku na takú, že si diktujú, akože kto bude, s kým bude, a s týmto ja nebudem a s týmto budem. Pokiaľ toto bude pokračovať, tak to bude problém. Dúfam, že sa to zmení. Inak fakt je, že RTVS jediná pristupuje na túto hru z diskusných relácií. Tak nebude na to pristupovať. Keď už hovoríme o diskusných reláciách, máte teda dve, alebo budete mať od 2. augusta dve vlajkové lode, sobotné dialógy, ktoré sú v sobotu na Rádiu Slovensko a o 5 minút 12 zmenia sa moderátori týchto relácií? Podľa všetkého nejaké zmeny tam budú. Ako čo sa týka rádia, opäť by som to úplne nebral, úplne 100%, čo sa týka televízie, tam o tom sa bude diskutovať, ale ja by som tieto rozhodnutia, nechcem ju robiť sám, ja chcem byť účastný od toho rozhodnutia, ale nechcem byť direktívny, že toto sa musí udiať takto. Čiže počkáme si na to, keď vznikne proste tým manažerský, ktorý o tomto bude rozhodovať. Nebudem ja, ktorý budem tieto veci ako riešiť. Je to vec tých manažerov. Ale máte... ja, samozrejme, tomu sa nevyhnem. Že... Máte pripravený tým, ktorý s vami nastúpi 2. augusta? Budúci týždeň budem komunikovať s ľuďmi, nechcem to otvárať predtým, ako s nimi budem mať uzavretú jasnú dohodu o tom, že teda naozaj súhlasia. Nemusíte hovoriť mená, iba či máte nejaký... Áno, budeme diskutovať, sú to ľudia, ktorí majú proste, niektorí sú ešte stále znútra, niektorí sú zvonku. Ako do 2. augusta by som chcel s tým tímom už prísť a hneď veci riešiť už priamo s nimi. Posledná otázka, pán Machaj. Rátate aj s možnosťou, že sa vám nepodarí zrealizovať váš projekt a vaše zámery, že nebude vôľa ľudia ani peniaze? Že sa to možno prosto nepodarí? Tá možnosť samozrejme je, ale momentálne je pochopiteľné, že by som asi bol v veľmi defenzívnej polohe, keby som povedal, že nerátam s tým, že sa podarí. Ono sa určite podarí zmeniť niektoré veci. Do akej miery sa to naozaj reálne podarí, to je vec budúcnosti. Ja som optimista preto, lebo som to raz zažil. Zažil som to v rozhlase a tiež to bolo také, že na nás pozerali, keď sme došli, ja som prišiel z Twistu, Slavo Zemková prišla z Fanka, že tu nám prišli nejakí komerčaci rozhodovať o veciach. My sme povedali, že ak chce rozhlas prežiť, tak musí zmeniť svoju filozofiu, musí sa stať moderným, prúdovým, ale verejnoprávnym a hodnotovým médiom. To sa podarilo a verím tomu, že sa to podarí aj v televízii, i keď to nie je také jednoduché, bude to oveľa zložitejšie a ešte bude problém nastaviť tú firemnú kultúru, ktorá podľa mňa stále ešte nie je nastavená ako RTVS, ale ako rozhlas a televízia.
nie sú teda ako sfúzovaní poriadne, hej? Áno, áno. Je tam vnútri, je tam určité napätie, ktoré by som bol rád, keby sa podarilo eliminovať. Tak o to sa snažili už viacerí, uvidíme, či sa vám to podarí. Áno, tak hej, uvidíme, budeme to možno o nejakú dobu to budeme hodnotiť. Radi vás sem privítame, opäť aj na budúce, keď budete možno hodnotiť už nejakú časť vašej práce. Luboš Machaj, nový riaditeľ RTVS, ďakujem. Ďakujem pekne. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.